To, že v Žarnovici roky rokuce funguje oddiel karate, to je myslím každému známe, ale dosť dávno sme sa neboli pozrieť na vás, nerozprávali sme sa. No žiaľ, tento rok to je a bolo aj trošku obťažné, pretože žiadny klub nefungoval. Aspoň nie teda normálne, možno v tom začiatku ešte roka. Ale o to viac ma zaujíma, čo a ako funguje klub karate v Žarnovici. Nemyslím tento rok, ale vo všeobecnosti. Tak začneme tým, koľko vás je v súčasnosti v tomto roku alebo školskom roku. Neviem, na čo to beriete, teda na aké obdobia. Takže vzhľadom k tej situácii, ktorá tu nastala celosvetová, čo sa týka toho nášho vírusu, tak končili sme tréningy v marci, vlastne okolo polky marca, kedy boli uzatvorené všetky školy. V tom čase sme mali 15 cvičencov, zúčastňujeme sa na ďalej súťaži, ale samozrejme ten zbytok sezóny od toho marca sme sa už ani nestretli. A tréningy sme už nezačali, neotvorili sme telocvičňu, začneme až v septembri. Som zvedavý samozrejme na svojich cvičencov, že kde to postúpilo, v akej budú kondícii, v akej budú technické časti. Ale myslím si, že nič nie je stratené, pretože tie deti, keď zoberieme, tak sa hýbu tým svojím spôsobom. Vždy majú ten pohyb, ktorým po tých tréningoch aj chýba. Musíme priznať, že tie deti, ktoré chodia na tréningy, tak vidím, že oni prídu na tréning a oni ešte pred tréningom robia nejaké veci, ktoré cvičíme, hej, alebo je prestávka, hej, že sa idú napiť a niektorí ešte predsvičujú a cvičia ďalej. Aspoň dôkaz, že ich to baví, že tam nechodia z povinnosti. Takže áno. Nechcem povedať, že všetci sú takí, samozrejme. Jasné, ale vieme, aká je dnešná mládež, že počítače, takže venujú sa tým veciam, ale ja dúfam, že tí pretekári, ktorých bolo 8, s ktorými sme začali, takže tí si niečo precvičili, či je to už to kata, alebo nejaké techniky, ktoré potom budú používať v zápasoch. No a neskúšali ste cez internet tak, ako to robila, ja neviem, Zuška, alebo možno aj iné školy, svetové školy, ja neviem, tanečné školy, že lektor, učiteľ doma pred Skype-om a cvičenie znamieril kameru niekde no, v obývačke? Ja poviem, že som sa troška nad tým zamýšľal, ale potom som videl, že to by bolo z mojej strany kruté. Kruté, áno, pretože ja nie som profesionálny tréning, ktorý je za to platený a má na to vyhradený čas a tak ďalej. Čiže ja ako môžem povedať za tých pretekárov, ktorí ma oslovovali telefonicky, tak som im hovoril, čo majú cvičiť. A aby úplne nevychladli a nezoslabli. No a čo sa týka mňa alebo tých starších cvičencov, tak samozrejme, že my sme cvičili. Cvičiť sa dá hoci kde, hoci akých priestoroch, vieme si nájsť ten priestor pre seba. Keď je už teplo, samozrejme aj vonku sa dá. Ide len o tú chuť a u tých detí som chcel, aby sa v nich vybudovala tá povinnosť pre to cvičenie nejaké, že ak ich to baví, chodia po tých súťažiach, vidia, že tie druhé deti sú niekde vyššie, že ich musia niekde dobehnúť na nejakej méte, tak musia niečo pre to robiť. A ja dokážem, alebo tvrdím, že tí moji pretekári, že sú medzi nimi aj takí, ktorí cvičili aj sami. Povedal si na začiatku, že teda chodíte, teda teraz nie, ale teda cvičíte pravidelne, ste organizovaní pod CVČ, alebo je to samostatný MTK, alebo Tu v Žarnovici fungujeme pod CVČ Žarnovica a samozrejme sme členmi MTK. Čo znamená, že fungujeme na základe, za pomoci finančnej mesta Žarnovica. A vlastne zúčastňujeme sa súťaží slovenských zatiaľ, ale predtým sme mali aj nejaké medzinárodné. Máme teraz takú, dá sa povedať, že mladú generáciu tých pretekárov do 8 rokov, takže sa im snažíme čo najviac venovať a čo najviac, aby chodili na súťaže a nech sú to tie slovenské súťaže. Bohužiaľ, tento rok sme ani my neusporiadali ten náš pohár žarnovický, čo bolo dosť také vyhľadávané, by som povedal, u klubov. Mal som veľa telefonátov, či ideme robiť tento rok tú súťaž, ale bohužiaľ ten jún nebol taký, aby sme to všetko stihli. A zvlášť, keď to je z celého Slovenska, treba povedať, že to není miestna nejaká. Áno, áno, samozrejme. A tam ten, kto usporiada nejakú súťaž, tak vie, že čo to všetko obnáša, že tam potrebujete aj sponzorov osloviť
a potom všetko dať dokopy, potrebujete mať okolo seba ľudí, ktorí vám budú pomáhať a tak ďalej. Teraz je to ťažšie. Takže aj u tých sponzorov. Tento rok už tá súťaž, už do toho nepôjdeme, pretože v Žarnovici máme telocvične, ktoré by nám toto všetko neumožnili v čase, keď je počasie už chladnejšie. Tu sme mali výhodu, že my usporiadame vždy tú našu súťaž v mesiaci jún, máj, jún, koniec mája, začiatok júna. A vtedy je teplo a tí pretekári, ktorí prídu na súťaž, tak môžu sedieť vonku, môžeme to tak povedať, pretože kapacita tejto telocvični, čo sa týka pretekárov a ešte keď zoberieme aj divákov, tak to nesplňa nejaké podmienky na to. Takže väčšinou tí pretekári, ktorí nesúťažili už, alebo ešte mali pred nastúpením do svojej kategórie, tak väčšinou sedávali vonku, čo mali k dispozícii ešte aj kúpalisko. Takže tomu to sa dá. No je tento klub váš v Žarnovici len pre deti? Teda, alebo by sa eventuálne mohol niekto starší prihlásiť? Možno len stredoškolák? Čo sa týka nejakého záujmu ľudí, my prijímame do dielu akúkoľvek vekovú kategóriu. Ja viem podľa seba povedať, že karate nie je šport, v ktorom môžem povedať, že už som starý na to, aby som cvičil. My vieme nájsť z každej vekovej kategórie nejaké plusy práve preto karate. By som to tak nazval. Karate je šport, ktorý môžete cvičiť sám. Nepotrebujete mať žiadneho sparinga, nepotrebujete mať vedľa seba žiadneho človeka. Môžete ísť von na lúku, prípadne v nejakých malých priestoroch, telocvičných garáži a môžete cvičiť. Môžete rozvíjať to, čo je najdôležitejšie, ale samozrejme musím povedať, že potrebujete trénera na to, aby vás viedol, samozrejme, to vo všetkom. No a nie neskoro ani začať? Ja neviem, v 50-ke? Ja by som povedal, že lebo asi nie, pretože... Lebo dobre, ten, čo cvičí od 20-ky a má 50, hej, tak dobre, že ešte cvičí, ale ja by som sa ako 50-tník teraz rozhodol, že idem začať cvičiť karate. Nikdy nie je neskoro, ja by som to povedal tak, hej. Nikdy nebude z toho 50-tníka už majster sveta, hej, to si môžeme tak povedať. Aj keď kuriózne som videl už aj niečo také, že áno, jednu pani v staršom veku. Ale zase zo skúsenosti viem povedať, že žiari nad Hronom mám kurse v obrany so ženami a mám tam ženy, ktoré mali ju po 50-ke a cvičia. Niečo sa naučia, niečo nové. Hej. Možno na tej ulici sa vedia postaviť k tej situácii a zvládnuť ju aj po tej psychickej stránke, hej. Pretože aj to sebavedomie dosť robí pri tej situácii, aby sme ju zvládli. Takže tie ženy fungujú, my sa stretávame, cvičíme a dá sa. Dobre, takže aby sme to uzavreli, takže ktokoľvek, kedykoľvek, aj v súčasnosti, napriek tomu, že nefunguje ten klub kvôli korone, samozrejme. Zase by to bolo len o tom, že by som to musel ja nejak viesť a nájsť si čas na to a tak ďalej, ale od septembra začneme znova ako krúžok v telocvični základnej školy, takže ak by mal niekto záujem, kľudne vieme sa prispôsobiť, vieme si vytvoriť aj nejaký nový čas, vieme si nájsť aj nejaký iný priestor, kde by sme sa venovali, ale samozrejme, pokiaľ ten človek má záujem, tak to je to najdôležitejšie, čo my chceme. Ak máte niekoho niečo učiť a niečo mu vysvetľovať a on nemá záujem, tak potom je to také o ničom. To by vám povedal každý učiteľ v škole, no, profesor. Áno, kde? Takže žiaci chodí, alebo musia. To je to najdôležitejšie, áno, že k nám by mali prísť ľudia, ktorí majú záujem, ktorí niečo chcú. To telo, to karate nie je len o tom kopať vo výskoku a to, čo vidíme vo filmoch. To je exhibícia nejaká a to sú techniky, ktoré sú v televízore natáčané možno trikovo. Aj trikovo, aj zase pozor, nechcem nikoho haniť, pretože tí niektorí športovci, ktorí hrajú aj filmy, tak sú fakt dobrí a to, čo tam ukazujú, to je fakt skutočnosť a dá sa to. Áno. Ale niekde treba si uvedomiť, že to karate nie je o to, že prídem, budem vyskakovať a už nie zvlášť zo stromu na strom a tak ďalej. Hej. Je to šport, treba brať, že je to šport, ktorý pre moje telo vie niečo dať, niečo mi vie dať, niečo mi vie odovzdať, hej, formou toho trénera a ja sa viem dostať do nejakých tajov niečoho nového. Je to, každé to umenie, ja hovorím, že má to svoje a každá tá cesta smeruje niekde do toho mora, ako sme už hovorili, a to more tam, to morí, to je to vyvrcholenie, to je to umenie, stretnutie toho všetkého umenia zo všetkých tých cestičiek.
Dobre, vráťme sa ešte teda k tvojim súčasným tým zverencom, teda k deťom. My chodíme teda len, myslím ako televízia, len na tieto vaše domáce súťaže sa pozrieť, na našich samozrejme v prvom rade, ale tak skús teda také najvýraznejšie mená a úspechy v poslednom období. Kto je taký, koho by si mohol pochváliť v prvom rade? Či všetkých? Je to taký problém, tak že ja ich máš... Tak ja si nebudem nikoho haniť, pretože... Nie haniť, chváliť chcem. Ja mám tých 8 pretekárov, ktorí momentálne chodia na tú súťaž a tam by som asi mal na všetkých rovnaký meter, že aha, každý z nich sa snaží. Na jednej súťaži vyhrá jeden, aha, na druhej súťaži vyhrá druhý, ale každý z tých 8 má nejaké ocenenia. Mhm. Čiže oni sa tak striedajú a dobiehajú sa. To, čo sa mi práve na nich páči, že oni sú taká partia, a doťahujú sa, hej, aj po tej technickej stránke, že jeden vidí, že ten minule vyhral, hej, tak on sa snaží, aby ho predstihol a preto sa snaží byť rýchlejší alebo sa nejakú techniku, aby bol lepší, hej. Na tréningoch sa súťaží, hej, zápasia medzi sebou a tam takisto. Každý sa snaží, aby porazil toho a toho, lebo ten je najlepší a on chce toho poraziť. A potom na tej súťaži zrazu prídu a vždy je výhoda, ak máte supera, ktorý je lepší, hej, myslím, sparinga na tréningu. Ten vám vie odovzdať niečo a vy viete na ňo skúšať a zrazu prídete na súťaž a zbadáte, že ten je slabší ako ten váš sparing na tréningu a to je tá výhoda. Potom sa cítite samozrejme dobre, ste lepší, hej, a tak ďalej. Ten samozrejme, že život nie je len o tom, aby sme len vyhrávali. Ja som už u týchto svojich detí dosť pôsobil na nich po tej psychickej stránke, že nie je to len o tej výhre, samozrejme všetci chceme vyhrávať, ale prídeme tam, pozri, koľko je tam ľudí, hej. V kategórii ste 20, tak iba jeden môže byť prvý, druhý, tretí. Takže treba sa snažiť prísť do toho a spraviť všetko preto, nikdy nič nevzdávať a dať zo seba všetko to, von zo seba, to, čo mám v sebe. Hej. No stále hovoríš, že máš u 8 teda súťažiacich. 8 pretekárov hovorím, ktorí sa súčasne. Ostatní sú? Tí ďalší sú cvičenci. Sú tam takí, ktorí nechcú ísť na súťaž napríklad. Aha. To je, čo je dôležité, hej, tiež pripomenúť, dodať k tomu, že nie každý má dané to, že príde do vypredanej alebo preplnenej telocvične nejaké športovej haly, kde máme možno aj 2000 ľudí a zrazu tam sa postavím pred nich, pred všetkých a idem cvičiť, hej. Takže to nie je až také jednoduché. Niektorí to vôbec ani nechcú a ja zo skúsenosti zase viem povedať z týchto 8 svojich pretekárov, že jeden išiel aj na súťaž a vôbec nenastúpil, hej. Aha, že sa zlakol to slova. On presne, tam prišla tá psychika a je to také, netreba to tlačiť nejak na silu, pretože mu dostane k tomu na nejaký odpor a psychicky to nezvládne. Tak či tak by asi nepodal tam v tej chvíli nejaký asi nie, valný žiadny výkon. Ale treba ich brať na tú súťaž, nech to vidia, ako to je. A tak. A samozrejme, čo je výhoda pre každý klub, by som povedal, sú také menšie súťaže. Nie celoslovenské, ale niečo menšie, kde sa stretnú z blízkych oddielov, to, čo robívame aj my, alebo z pozvaných klubov, aby nás nebolo veľa, aby tí pretekári aj niečo mali. My dokonca robíme ešte aj takú klubovú súťaž, kde majú možnosť sa pretekať medzi sebou, hej. A tam zase každý dostane nejaký pohárik, vyhrá, alebo robíme kategórie tak zhruba, aby každý mal niečo. Takže to sa im ráta. Musíme ísť takým, by som ja povedal, západným štýlom, kde kedysi sa mi to nepáčilo, sa priznám, ale oni cvičili takým spôsobom, že robili súťaže pre deti každú chvíľu, každý vyhrával. Ja som bol proti tomu, nebol som zástancom takejto teórie, ale vidím teraz, že tie deti, keď k vám prídu, tak musia mať niečo pozitívne z toho tréningu. To je to, ako sa im venujeme. Samozrejme, že disciplína tá musí byť, to je to karate. Disciplína je tam vždy, ale popri tom musia byť aj pochválení a to už je taká pedagogická činnosť, ktorú ten tréner musí zvládať. Dobre, tak aby sme to teda uzavreli, tak tento rok, teda v septembri, začínate? V septembri. Naberáte aj teda cvičíte? Áno, v septembri začíname, spravíme zase nábor, čiže môžu sa prihlásiť aj dospelí, ak by mali záujem, nejakú sebeobranu, môžeme spraviť nejaký kurz. Nevidím v tom. CVČ, áno. Priamo v telocvični, my to dáme cez CVČ, sa to dáme to do rozhlasu, aby vedeli, ale zhruba ten druhý týždeň septembrový by sme chceli začať. A cvičíme v telocvični základnej školy, prvého stupňa. Koľkokrát to zvyknete sa? Cvičíme dvakrát do týždňa, pravdepodobne čas sa nezmení, zostane ten, čo aj bol, to bolo tých
17 do 19. Tak fajn, tak nech sa vám darí a nech žiadna druhá vlna korony už nepríde. A ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.